žena sa vráti domov zo stretnutia s kamarátkami a chlap hovorí, ty už si doma? Kokso, akože, pred hoďkou si odišla, už si naspäť? No hej, dneska prišli všetky, sme nemali koho ohovárať. No áno, na tých stretnutiach nikto nechce prvý odísť, lebo sa bojí, čo sa stane. Čiže my taky nie sme, no. Presne.